Vítajte. Dnes som dostal takú čest, že to môžem otvoriť a veľmi sa teším, že rovnako ako minulý rok je tu zase plnka a moja žena prišla a povedala mi, že prečo som jej neobsadil miesto. Ďakujem, že ste tu a ďakujem, že podporujete salesiánske dielo, ďakujem, že mu držíte palce a ďakujem, že ste nás prišli podporiť. Špeciálna vďaka, alebo tak špeciálne by som chcel privítať nášho salesiána Dona Ivana. Dlhé roky držal a štartoval a motivoval. A okrem toho teda vítam aj pánu farárov z obidvoch našich farností, Stanka aj rade teda aj predstaviteľov mesta, hoci nie súčasných, ale bývalých, takže vítajte, bývalí pani primátori. Ďakujem, že ste prišli. Už keď ste kráčali hore schodmi, tak ste si mohli všimnúť, že je to vyzdobené tak rozprávkovo a rozprávka bude teda takým leitmotívom, ktorý nás bude dneska sprevádzať. Možno to budú verzie, ktoré ste ešte nepočuli, ale určite sú prístupné všetkým vekovým kategóriám a odštartujú nás žiaci katolíckej základnej školy so svojím predstavením 3 prasiatka a nasledovať bude predstavenie mladých z Donky, ktoré sa volá Dávaj pozor, čo si myslíte svojho srdca. Vítajte. Za ďalekými horami, za borácajúcimi riekami, za smutnou vrbou doprava, možno však bližšie, ako by ste čakali, žili 3 prasiatka. Valér, Moritz a Bohuslav. Keďže niečo zdedili v reštitúcii a pravidelne dostávali tiež nemalé tantiemy z rodinného klenotu rozprávky o 3 prasiatkách, ktorú napísali v krásnej Blažej, nemali sa, veru zle. V dospelosti sa rozdelili. Každý býval na inom konci krajiny. Valér žil vo veľkomeste v prepichovej vile. Viedol bohémsky život, mal rád hlasné večierky, umenie, flámy, pojem práca mu bol vzdialený. Veď načo, vravel si. Dostával svoje renty a žil si, čo vám poviem, ako prasa v žite. Kamarátil sa len s prasiatkami z horných 10 000. Jedno ráno, tesne po príchode z jedného z mnohých večierkov, sa stalo. Kýďas ma to budí, podaj by ho! Ráno, ja tu rozdášam do vidy a tu napred domov. Fuj, ty papu, čo tu robíš? Okamžite vypadni! Ty lúdza, hniaváka si! A neotýkaj sa s tými špinavými čiernymi prackami o moje mahagónové vyleštené dvere! Ty mula, hluha, haraburda! Divá svinia! Políciu volať treba! Slovakeres, Moreka, ja už neviem, čo sa s tými prasiatkami deje. Ja tu len idem po ceste, peňaženku som našiel a chcel som sa opýtať, či mu ozdajne chýba. Hrozné. Po tejto zvláštnej príhode bol Valér otrasený. Nechápal, ako sa do jeho sveta mohol dostať niekto taký. Lúdza, špinavý. Vo svojej pýche nevidel, že to je on ten špinavý, že má oči zahmlené predsudkami, myseľ opántanú matériou a srdce uväznené v putách arogancie. Psychiater mu poradil, aby vyhľadal kľud a pokoj, najlepšie u niekoho z rodiny. Valér, hoci nerád, spomenul si, že má aj bratov a tak po dlhých rokoch odišiel k bratovi Moritzovi. Moritz býval v luxusnej prevedení Vôň, nedaleko najchýrnejších lyžiarských stredísk.
a najznámejších hotelov. Vlastnil väčšinu z nich a bolo to veľmi zaneprázdnené, workoholizmom posadnuté prasiatko. Miloval svoju prácu, nie však kvôli jej poslaniu, ale pre peniaze, moc a slávu, ktorú mu poskytovala. Komandoval svojich podriadených, ulieval si peniaze a čo bolo najlepšie, dostával za to každoročné ocenenie podnikateľ roka. Svojho brata neprivítal s otvorenou náručou, skôr naopak, dalo by sa povedať, že mu navrela modrá žila na čele. Ale na Valérovo naliehanie, nešťastné kvíkavé zbliky a samozrejme štedrý príspevok napokon súhlasil. A čože, bratu? Čo ťa tu do môjho skromného príbytku privádza? Bratu, zlé je. Niečo hrozné sa tu deje. Čierňava tu padá na miesto, kde nedávno vládla svieža, čistá jaristo. Šíri sa s istotou, ako doživie. Otráví nás. Zver, stromy i kvet. Ach, bratu, zas tie tvoje básnické bísky. Doktora potrebuješ, to som si istý. Na veľa však zvonec zvoní. Moritz dvere otvára a takmer infarkt dostáva. Ach, tie ryby ma dostali. Ale pozrime sa, čo sme zmeškali. Kto ste a čo tu chcete? Dobrý deň, pán Moritz. Volať sa Abdullah a pochádzať zo Sýrie. Viete, je tam vojna. Ja byť hotelier, už asi rok byť u vás a študovať vás jazyk. A odporúčať mi vás, aby som vás navštíviť. To čo? Ty pniaka synska. Paď magáka si. Abdu čo? Prosím, veď ja nechcem nič zadarmo. Ja chcem len prácu. Žebraj, hotelier. Takých poznám, to mi ver. Ale ja mať vyštudované 2 vysoké školy, vedieť 5 jazykov a 15 rokov pracovať v hoteli. Unievači, príživníci, takto sa to začína a potom krajina v ohni s kapínami. Odíď a viac sa nevracaj. Toto nie je kraj pre vás. Ach, a vyzerá to krajina nádherná a vyspelá. Ako ďaleko je ešte, aby bola dospelá. Po tomto incidente bol aj Moritz v šoku a uznal Valerove argumenty. Trpiac tým istým syndromom, uchvacujúcim srdce, myseľ a zmysly pacienta. V prudkom záchvate paranoje z cudzincov obaja zatúžili po vzdialenom mieste a rodinnom krve. A tak sa vybrali navštíviť svojho najmladšieho brata Bohuslava. Bohuslav bol učiteľ. Venoval sa deťom chudobným, zanedbaným a takým, ktoré už každý odpísal. Býval v slavenom ekodomčeku na vidieku, kde vládla milá rodina a bratia nikdy neschvaľovali Bohuslavove činy, ktoré považovali za smiešne, primitívne maniere. Bohuslav ich však s prekvapením a radosťou privítal. Bratia moji, ako som len rád, že vás tu tak pokope mám. Čo vás trápi? Bratu, zlé je. Niečo hrozné sa tu deje. Čierňava tu padá na miesto, kde nedávno vládla svieža, čistá jar. Otráví nás. Zver, stromy i kvet. Šíri sa k nám s istotou. Čože? Skríkol mesiac za skaly. Čože? Skaly 3-krát zvolali. Či sa vám dobre nevodí? Tak je, bratu, tak je, veru. Ja tak dvere otváram, zrazu mi tú cestu zahatí niekto špinavý, smradlavý a kričí mi v tvár: stoj, ty ubožiak maličký nehodný, stoj! Prácu daj a pokrm lahodný. Bratu, Valer, čierne myšlienky ty máš. Moritz, moc ti zakalila zrak. Vidím, že zas platí staré známe prasa ťuholkom. Čo to, bratu? Čo to melieš? Či nejaké prášky berieš? Máte vy, bratia, veľa rečí. Nepočuli ste? Ticho lieči. Netreba sa prasiatok báť, veď kto by ich už nemal rád. Ale mám ja pre vás prvú pomoc. Budete sa cítiť
lepšie o moc. Najprv sa zoznámite s mojím kamarátom. Je to zamestnanec známej Bosco Corporation. On nám sprostredkuje kvalitnú liečbu. Vážne? Vážne, bratia, keď ho spoznáte, on vás zoznámi s celým manažmentom. Dokonca aj s najvyššími šéfmi. Vážne? Vážne. A ak budete pristupovať k kseniam pravidelne, budete sa mať čoraz lepšie. A čo ty, zlíbuci? Ty predsa len tak nezmiznú. Bratia, zatiaľ ste boli tými vlkmi vy, ale nebojte sa. Nie sú zlí vlci, sú len nešťastní vlci. Táto liečba má vysoké percento úspešnosti a my sa pokúsime, aby ste boli znova šťastné prasiatka. A tak bratia spoznali Salesiánov, vieru a vlast. Dobro nám neprepáči. Nie zbraňami, lež priateľstvom, láskou a dobrou vôľou. Prosím, potlesk dlaňami.